Asi ma nemusíš čakať, pokiaľ sa ponáhľaš. Nie, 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 ja počkám v pohode. Tomáš, keby niečo, tak zakrič, hej? Sem. Sem. Máte to tu také dosť... Mám si to nejako dať dole, toto vyzlieca, alebo... Ne, ne, dobre, dobre. A toto, to čo? Čo? Musím ti chytiť čky. Chytiť čky? Aha, ale ja mám hlavu v pohode. Ja ruku potrebujem vyliečiť. Ne, ne, ne. Všetko začína aj tu. A udrúbe aj tu. Aha, aha. Tu, hej, dobre. A to tá čky, to je nejaká liečivá energia? Alebo čo to je tá čky?